Som Fufi a vítam vás u prvého hlasového videa z hry World of Tanks Blitz. Je to prvé video, prosím nehejtovať, nie som až taký moc dobrý v tejto hre, takže mám tu nejakých zopár prémiových tankov, väčšinu tvoria prémiaky, ale mám niektoré aj normálne. Chcem spomenúť jednu challenge z Brawl Starsu. Dal som výzvu, ak sa nám podarí do konca januára dať 100 odoberateľov, tak tým pádom by som mohol byť potenciálnym successful kreatorom a mohli by sme natočiť video z Brawl Starsu aj z World of Tanks naplno. Tak toto by bolo všetko a my sa môžeme vyhrnúť do prvej hry a na prvú hru vyberem 59-16. World of Tanks hrávam aj s kamarátmi, ale pre dnešok natáčam sám, pretože u prvého hlasového videa nechcem nedávať spoluhráčov, takže si môžete posúdiť, či mi to ide alebo nejde. Je to na vás, či ma budete sledovať. Každopádne, ak sa vám bude video páčiť, like, odber, zdieľať video, kanál a bude to v pohode. Tak späť do hry. Tu máme samé spolu nejaký koronel futbal. A ja som tu sám, takže toto bude veľký problém. Ale vidím, tam Číri na druhej strane, ten by mi mohol pomôcť. Ja sa ho tu snažím nejako nakotliť. A samozrejme tu kromel, takže tuto máme prémiový tank tejto sezóny Hazard jednotku, celkom opancierovaný, ale tak není to taký veľký problém prebiť. Prišlo mi tu dosť teammateov, takže mali by ma to úplne v pohode ich rozobrať tu. Takže títo je mŕtvý a ja sa idem vybrať na T29. Samozrejme... tam vzadu sú tanky, teraz no... moja chyba to bola, Toto bola moja chyba. Ok, som si dali pozor, no. Ja som tam nechcel vybehol a... na tom schodil. Dobre, prvá hra bola taká rozohrievačka. A na druhú hru si vybereme si Panzerový VS-ko. Premiak, celkom v pohode, mne sa s ním v pohode hrá. Celkom rýchly, kanon má dlhý, jak lampa. Opičil po grillovi. Čakáme na hráčov a ideme do ďalšej hry. Som mapu moc nepreferujem, lepšie sa mi hrá z druhej strany, z tejto strany. Musím sa priznať, že hrám asi tak 5. krát za celý čas. Hrávam bodko, takže moc sa mi to nestalo, väčšinou hrávam na tej časti, keď už tak, ale na tejto som ešte veľakrát nebol. To buď vystrelil môj vlastný hráč, alebo má niekto z protivníkov skoro trafil. Dobre, tak ja si tuto zakempím. Budem tu čakať, kým sa to niekto nespotne. V prípade, ak budú mať prejdu niekde problém, tak na vás sa pustím tu ezučko. Tak bude chcieť, ale asi nie. Panzerové IV, premiak. Ešte sa tu moc ľudí nespotuje, no? Ja tu pustím to ezučko, nech sa tam beží. Ale EZU-100 sa nám tu spotla, ale čo tu robí? Tento stroj. Už to chytala EZUčko naše, ja som to neschytal. EZU-100 proti nám čo je. Tak to celkom pušla. 163 do škody. Teraz som dostal to EZUčka a to bude bolesť toto. 150, škoda ma bounce 160. Toto ezučko bude nebezpečné. Dobre, 51.
munícia kritická. To bude brutál. Teraz. Som sa rýchlo zastrčila, 142 na 6 má minul. Teraz môžeme rozoberať. 164, potom ezučku. Typ 64. Aha, to odkiaľ dostávam od Hellcata. Nesmie sa tam vystrčať. Dobre, Škoda je mŕtva. Čo som videlo, že bol nejaký tank? To? Dobre som videl, typ 64. Som sa rýchlo zastrčiť. Za 160 bouncol, tak dneska to ideme asi bouncovať všetko. 400, dobre, typ 64 je mŕtvý. Tam bol niekde ten Hellcat, no, to bude problém. A nemôžem sa ani vystrčiť. Ezu stovku, tu treba picnúť. Dobre, to je mŕtva. Toto nechcem moc pušovať, lebo tam je STVčko. Tam je KV2, ale tam to má vypnúť na ran. Tam nejde. Aj keď. Tak mohol by som. Ja sa tu bojím toho Hellcata. Nevadí, teda ma neuvidí. Nepomôcť Škode. 25-ke, rozobrať tú KV2. Dobre, KV2, dobre, KV2 dostala na frak. Tak ja si idem dať záľuh na Hellcata. A samozrejme, Hellcat môže dať záľuh aj na mňa, to nevylučujem. Tak Panzer ich tu rozoberal. 161 do Panzera. 139 a tu vypúka Hellcat, no. Teraz som bytočne vystrelil. Pekne, Panzer IV je dole. To si musím dať na pozor na toto. Dostal som. Ale stále žijem, 159 som mu dal. A pravdepodobne, keď sa dostanem na túto pozíciu... Neviem, či som ho trafil, pravdepodobne nie. Ak sa dostane na túto pozíciu, tak tuto by som mal byť vo výhode. Netrafil som ho dobre. Ale vyhrávame. Takže prvá výhra v tomto videu. Pozrieme sa na štatistiky. ...1400 poškodených, 480 zablokované. Spojenec, v takom pohode, XPčka. Teraz práve, že mám zapnuté boostre na koni, lebo chcem zarobiť čo najviac coinov, aby som si mohol kupovať. A máme nejakú odmenu. Nemáme. Za 90 000 môžeme kúpiť krabičku, a tam potrebujem. Ja chcel som vám ukázať môj profil. Ako takto to vypadá. No a môžeme si vybrať nejaký inočí tank. Pozerám a otvorím ma Bejzotom. Takže ideme si dať hru s Bejzotom. Mám najlepší stimul. To nikdy nemám rád. Keď náhodou robím chybu a skapem. Každý sa na mne sťažuje. Najlepší tank s tým zomrel. T-34 Victory mi ukazuje, že mám ísť zautočiť, no ja som si není úplne istý. Ja moc s Bejzotom nepušujem dopredu, ja to skôr držím tak vzadu. Ja skôr kryjem, ale tak nemám problém ísť dopredu. Ale nemám s tým dobré skúsenosti. Ísť dopredu s Bejzotom. A MX-ko Izmas, ten dostane nasolené teraz zo všetky. Poďte, poviem pekne. Krásne. Rozobratý prvý. Jaj, Panzer tam dostal. To nemusel. To vôbec nemusel. Tu sa vystrča Sherman. Za 301 som dal pekne. Jo, to Bejzota, no to... To damage prasa. Sherman je mŕtvý. Sherman zabudol, že vypúka s predným pásom. Ajaj, tu je M6, tu je M6. Aha, není, dobre, on je za rohom. To sa zľakol normálne. Tak vidím kavečko. Aj, tu sa vystrčá M6 za 276 dostalo. Aj, ale
dostávam 249. Musím si dávať pozor. Jaj, toto bola chyba. Musím sa stiahnuť preč. M6 ma tu rozobere, no. Musím držať tak vzadu. Škoda ide pušovať? Dajem všetku. Není problém, ale... Dostal za 250, som to chytal za 218. To sa nevyplatilo. Vidíme pantra. Moc vychádzať si nechcem ani. A tu je typ. Tu je sa 8. No tak. Tu je dobrá prestrelka. Skúsim nieko preklopiť. Na druhú stranu. A je pantra vypnúť. KV jednotka má bounce za 200. To už by som mal fakt kritické životy. Tam ešte, že je tam 6, no. Tu je problém. Ale hlavne tá KV2. Tá 313 zostala. Pekne som ju nasadil. 5-2 vyhrávame. Takže si myslím, že to pôjde. KV2. Za 200 zase bouncela. Tak to je nešťastník. To je veľký nešťastník toto. KV2. Samozrejme. To sa despotla, bože môj. Tak idem tam za ním. Samozrejme, kebyže ho aj niekto iný zabije, tak je to solidná hra, no to nesmiem. Dielo dohora a máme druhú vyhratú hru. Víťazství. Koľko máme teda? 2100 poškodenia, 600 odrazenia. A máme tankistu 3. triedy a veľkú ráž. Takže plno expo, plno mincí a sme prvý. To bola celkom tiež solidná hra. Pozrieme si vylepšenia. Takže nič. No a môžeme si vybrať ďalší tank. T43. Dostal som na neho taký celkom pekný skin. Takže ideme si s ním zahrať. A Vinice som hral. To dostávam najmenej krát. Dracula. To som mal kedysi. Dobre, hra začína, ideme na to. Tento tankov som si kúpil, T43 som si kúpil dneska za 1 000 000 kreditov. Idem to na blinda vystaviť, možno sa trafím. Ja si kúpil dneska za 1 000 000 kreditov, takže som celkom dopušoval na kreditov a na tých expo. Mám dneska nadržaný. Idem na nejakú voľnú pozíciu. Musím zase semka, alebo sem, ale idem to skúsiť sem. Neviem, túto mapu málo kedy dostanem, takže neviem pozície. Neviem pozície a svietim, to nie je dobré toto. To nebude tam pri tom hrade, no. Aj, netrafil som. M41 blok. Aha. Skvělý. Taký Čech. Si za to vystrkali moc. Nevidíme. Aj! Dostávam všade. No tak to sa musím stiahnuť. Tu vidím vekačko. Som len tak skúsil. Náhodou neprebijem. Bulldog. Aj, dostávam. Tak to som v problémoch teraz. 16 HPčok. Panther.
Teda, by som zamieril. Panzer, to si robíš srandu. Dobre, dal som mu dole pás, môžu ho rozoberať, typkovia. Ja ho už neuvidím. Zase svietím, to nie je dobré, to nie je vôbec optimálne. 239 dostáva VKčko, vidím, že sa nehýbe, buď má dole pásy, alebo... A ja si ho tu idem pofarmiť. Takže farma na damage. A už sa začína hýbať. Dobre, sme mŕtvi. No, ale ja som tiež mŕtvý, 16 životov, no. To je zaujímavé. Typ 62. Tu asi nevidím, ale nechcem ísť moc dopredu, lebo tie životy nie sú optimálne. Ne, Shorn. Jem tam, tak to si na neho počkam. To 29, pôjde? Nepôjde. Pôjde. To 29 chýba, to je 110. To 29, už asi neuvidím. Dobre, to je mŕtva a máme tu ďalší vid. To 16 životama. To je životami, tak. To je celkom šťastie. Ale tak si myslím, v celkom pohode hra. Držal som si tam tú jednu pozíciu, lebo ja tu hram, mapu nemám vôbec skoro nahranú. A čo sme dostali, tanky 133D, spojenec. Takže XP, peniaz, či tieto kryty. No, máme tu nejakú odmenu. Krabičku, tamto nezbierateľského predmetu 5, takže to si môžeme urobiť malý úplník. Zbierateľský predmet surfař. Rovno predám. Za 5202, to si myslím, že sa oplatí. Body vydrže. Neviem, či sa mi toto oplatí. Ale dobre, takže máme toto. A zaberieme si tak. Tako sa mi pomerne celkom na videjku darí. Zoberieme si Churchilla. Celkom sa mi darí. Do obeda to také nebolo. No, do obeda natáčam večer. Je 5:30 a natáčam. 5:30 večer. Natáčam mapu Middleburg. Túto mapu nemám rád. Je to prosím mapa, na ktorej nie je ukrytý, je to prosím mesto. A v tom meste sa strašne ľahko dá buď zabíjať, alebo strašne ľahko umierať. Je to taká mapa, kde bude buď free kill, alebo free smrť. No ale ideme na to, ja som si zobral Churchilla. Churchill je celkom dobrý na túto mapu. Pretože toho len tak neprerazíte kade-tade. Neviem, či idem nastaviť, ale pôjdem asi tak auto po vonku a pôjdem potom z tej zadnej strany strieľať. Vidím, že väčšina je na kopci. Nebude nikto... No. To bude problém. 153 a bounce. Teraz vidíte, aký je ten Churchill na toto výhodný. Takže tu sa dá úplne ľahko obstreľovať, ale Churchill sa len tak neprebije. To je výhoda. Ten Churchillovi. Tu nikto na základní nie. Škoda. Skúsim zničiť to M8 a keď už zničím, tak pôjdem obsadiť. To bol hit? Aha, hej. Pôjdem obsadiť základne. 173 stela. M8 A1 mŕtve. Nice. Tak ideme obsadiť základňu. Toto bude asi taká celkom kempiaca hra, ale tak možno, že niekto zlezie z kopca a pôjde si to s nami rozdať. Tak ja idem sa pripraviť na základňu, nahujem sa na to, no nie, nahujem sa, postavím sa tam a budeme čakať. Vidím, že aj môžem aj pozerať, či tuto niekto sa náhodou nevystrčí. Pretože nie, si mi dá bude. Sa nikto nebude vystrkovať, je to 2-2. Keby to tam ešte chvíľočku, no 2-3.
chvíľočku podržali. Dobre, 3-4, no, 3-4, to nie je optimál. Vidím tu Panzera, 162 dostal, tak to bol krásny snipe. A to je Churchill, tak to bol dobrý snipe. To môžeme naužovať dopredu, lebo ide krup. Pekne, save ma, super. Spike. Matilda, čo tam tentuješ? 5-4, Matilda, ži, idem ti na pomoc. Tak toto som urobil, tak to som čo urobil za kravinu? Matilda to dostala. A Matilda aj dostane. Pekne. Bim. No. Toto bola posledná hra. Je to prvé video, takže veľa tých her nebude. Myslím si, že celkom pohode hra s Churchillom. Tankista 3. úrovne. Hromada expo ako vždycky. A boli sme zase prví v tabulke, tak dneska nám to celkom frčalo. Zoberieme si, aha, nemáme odmenu. Dobre, tak ešte raz profil. Ukážem vám aj nejaké tie medaile. Tie miestnosti oznaky som už získal dávno. To sa mi tak dobre zadarilo, že som vybuchala munícia nepriateľom len tak. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, like, odber, zdieľať. A vidíme sa možno zajtra u ďalšieho videa. Čaute.